Z tomu nové videa. Dneska je to ďalší série Miner 1. Znova sme teraz sa nachádzame sem u nás v dome. A ideme dneska robiť jednu veľmi zaujímavú vec. A to je to, že ideme na spawne, kde máme obchod. Neviem, či ste ho už videli. Potom sa tam pôjdeme pozrieť, ale ešte mám ho vo výstavbe, ešte tam nie sú doplnené veci, takže by som tam chcel dať tam kone, lebo tu bude obchod, kde budem mať kone a budú sa tam predávať. Teraz poďme vyspať. A ešte nemôžeme. Ale až si teraz hovoríte, že prečo si ich neochodíš a prečo musíš ich mať takto na vodítku? No to kvôli tomu, že by som ich mal ako ja a nie oni. Akože mohli by si ich na nich sadnúť, tí ľudia, čo ich budú kupovať, ale ukazovalo by to na moje meno, takže by to nebolo dobré. Takže preto ideme nájsť nejakého konia a pôjdeme a dáme si ho potom do obchodu a tam ho budeme predávať. Ráno a ideme teraz rýchlo. Tam vzadu som už nejaké konie videl, tak môžem si aspoň toho jedného zobrať a uvidíme, čo to bude. Tam mám ja svojho bieleho. Snaď tu ešte bude, snaď mi neodišiel. Ale asi mi zdrhol, no. Budeme musieť nájsť nejaké iného konia. Dúfam, že nebude problém ho nájsť nejakého. Môžem sa ešte pozrieť na spawn, či tam nejaké nie sú. Mohli by tam nejaké byť. Tam taká voľná plocha, tak by tam mohli nejaké kone byť. Poďme. Vážne divné, že tu nič zatiaľ nevidím. Dúfam, že tu aspoň nejakého konia nájdem, lebo neviem, čo budem robiť, keď tu žiadneho konia nenájdem. OK. Vážne veľmi divný zvuk. Koň! Koňo, poď sem. Poď, ideš. Dúfam, že sa sem vôjdeš. No, že vôjdeš sa sem. Ani problém. Nevadí, potom to tam dám. Ešte by sme jednoho mohli nájsť a potom sa tam doplním. Potom vám ešte ukážem, čo mám v pláne, lebo prišiel nový hráč na server. Patres prišiel, jeden taký Patres. Až si všimli tam vzadu on barák, vidíte, tam ten maličký. Neviem, či on si tu až niečo postával, ty vole. Niečo vo výstave, ty vole, ešte to má zatiaľ ohradu, ale ja som sa tam aj rád pozrel. Dobre, idem sa tam pozrieť. Zatiaľ ešte nič nemá, ale budeme sa to niečo robiť, tak dobre, celkom som zvedavý, že čo tam bude predávať. Viete, že ten spawn je čoraz lepší, ako čoraz viac sa nám je, lebo pamätáte si, že to bolo úplne taký bordel, bola to iba hlina, táto hore, ale teraz tu máme tak krásny spawn. Aspoň iného konia by sme ešte mohli nájsť. Hľadáme konia. Nevideli ste toho konia, potrebujeme ho. Veľmi zvláštne. Tu ešte sa zatiaľ nevidím. Máme dve ovečky a tak, ale žiadny kôň. Dobre, budeme mať ešte, ak by sme našli ešte nejakého konia, tak
všetko, tak ho nájdem a zoberiem ho, ale zatiaľ tu asi nikoho nenájdem. Tak idem si teraz po sedlo a potom sa vrátime na spawn. Hej, musíme slenec. Nam. Poďme. Mám tu niekde sedlo. Ja som mohol predávať potom. Dva sedla, takéto. Nič. Vážne, neviem. To drevo si zoberám. Strám sa z toho normálne drevo. Ešte jednu dám. Poďme. Poďme. Ideme. Dobre, takže jedno sedlo. Ešte by som nejaké značky potreboval. Lebo aby som mi mohol ukázať, že aká cena bude na to sedlo a na toho koňa. Musím si nejaké drevo naťažiť. Poďme. Poďme. Čo potrebujeme na tú značku? Potreboval by som to vedieť. Aha.
Takto. Dobre. Ešte toto potrebujeme. Rýchlo. Rýchlo poďme. Máme značku, že no sedlo dajme 120, lebo sedlo je veľmi ťažké získať. 120. Ja to som dal veľa. Ešte nie. Som dal 1020. 120. Uhlí. Dobre. A teraz dajme ne. Takže ľudia, máme otvorený obchod. Takže toto video bude všetko. Ak chcete nový, dajte like a odber. A my sa uvidíme u ďalšieho videa. Čaute! Pum!